Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Michal Siber a moja prezentácia bude o rozpoznávaní a syntéze reči. Takže najprv si povieme, čo je to rozpoznávanie. Anglická skratka ASR, čo znamená Automatic Speech Recognition. Rozpoznávanie znamená konverziu reči na text. Výstupom je väčšinou množina hypotéz spolu s pravdepodobnosťou správnosti danej hypotézy. K výberu správnej hypotézy sa bežne využívajú jazykové modely. Rozpoznávanie je možné zhruba rozdeliť na 3 časti, a to je rozpoznávanie izolovaných slov, počuteľná pauza medzi slovami, potom je to rozpoznávanie kontinuálnej reči, plynulá reč, reč školeného hovorcu alebo čítaný text a za tretie je to rozpoznávanie spontánnej reči. Rozpoznávanie nám zabezpečujú dve veci, a buď sú to diktovacie stroje, sú schopné rozpoznať čokoľvek, využívajú n-gramové jazykové modely, sú závislé na hovorcoch, je potreba ich natajnovať, alebo sú to rozpoznávače založené na gramatikách. Anglická skrátka Speech Recognition Grammar Specification a rozoznávajú len zoznam fráz popísaných gramatikou. Gramatika je jazykový model. Sú nezávislé na hovorcoch. Proces rozpoznávania prebieha v troch fázach. Prvá je vstup signálu, amplitúda akustického vlnenia je snímaná v pravidelných intervaloch a uložená vo forme celého čísla, digitalizácia vzorkového signálu, vytvorenie akustických charakteristík signálu, zabezpečujú porovnávanie vektorov parametrov, znižujú variabilitu a odstraňujú redundanciu a získavanie sekvencií vektorov parametrov, čo je najviac podobná sekvencia známych popred naučených vektorov reprezentujúcich napríklad fonémy, trifóny, slabiky, celé slova a podobne. Porovnávanie vektorov parametrov zabezpečuje algoritmus borcenia časovej osy DTV, Dynamic Time Warping, odstraňuje časové nerovnomernosti v akustickom signáli, skryté Markové modely. V každom okamžiku je hlasové ústrojenstvo v určitom stave a môže sa s určitou pravdepodobnosťou prejsť do iného stavu. Ako doplnok sa môžu využiť neurónové siete a je najskôr potrebné natajnovať s pomocou dát z rečového korpusu. Tu vám pustím video ukážka, rozpoznávanie. Vzhledem k množství takovýchto smluv, větší nebylo schopnosti vzpomenout na smlouvu týkající se obžalovaného. Pokud jí byla předestřena smlouva, založená v trestním spise, spisová značka 2, znak Tomáš, mezera, 110/2005, na článku 17/19, čárka, potvrdila, že smlouva odpovídá tomu, čárka, že klient si vyplnil žádost, čárka, předložil 2 doklady totožnosti a pokud došlo ke schválení úvěru, čárka, mohly mu být peníze v hotovosti vyplaceny obratem, Dále vypověděla, čárka, že v prosinci 2004 pracovala jako prodavačka v prodejně Elektro, mezera, znak Božena, znak Tomáš, znak Svatopluk, SRO v Novém Boru. Vidíme, že to funguje a môže to byť využité napríklad na súdoch ako zapisovanie a pri rôznych iných činnostiach. Takže syntéza reči, tak úvod, rozpoznávanie bolo teda konverzia reči na text, syntéza reči je konverzia textu na reč. Využitie, ak nie je iná možnosť, ako oznámiť informácie napríklad v aplikáciách pre nevidiacich, telefónnych aplikáciách, call centers, experimentálnych aplikáciách a v robotike. Ďalšie možné využitie sú to autoaplikácie, navigácia, smart home aplikácie, Office. Táto syntéza reči je menej výpočtovo náročný proces ako rozpoznávanie reči. Problematika syntézy reči je interdisciplinárna, čiže spracovanie signálov, teoretická informácia, natural language processing, fonetika a databázové systémy. Syntéza reči, história. V roku 1846 bol prvý mechanický syntetizátor nazvaný rečový orgán. V roku 1922 bol prvý
elektrické syntetizačné zariadenie. V roku 1939 bol prvý elektrický rečový syntetizátor Voder, riadený človekom pomocou pedálov a kláves. V roku 1961 prvý syntetizátor s fonetickými pravidlami pre digitálny počítač. V roku 1968 prvý kompletný text-to-speech systém. V 80. rokoch boli začiatky komerčných TTS systémov. V roku 1985 SOLA, prosodické modifikácie a v 90. rokoch boli deterministické stochastické modely, ktoré využívajú veľké databázy. Komplexnosť úlohy syntézy reči. Vyvinúť kompletný TTS systém nie je ľahké. TTS musí zvládnuť úlohy ako je modelovanie prízvuku, analýzu lexikálnej štruktúry textu a podobne. Zlý ten prízvuk môže zmeniť význam vety. TTS delenie podľa komplexnosti. TTS s malým slovníkom, spájanie jednotky môžu byť slova alebo frázy. Zvyčajne nie je potrebná nejaká prozodická modifikácia, ide o jednoduché zreťazenie jednotiek, slov, fráz. TTS so stredne veľkým slovníkom, najčastejšie technológia spájania slov a súbslovných jednotiek, časti slov, slaby. Úprava prozodie je voliteľná, tento typ sa používa najmä v telefónnych aplikáciách. TTS s veľkým slovníkom, vstupom môže byť ľubovoľný text, väčšinou založený na zreťazení foném. Od týchto systémov sa očakáva kvalitná práca s prízvukom a high quality, čo to znamená vlastne po anglicky. Tento typ syntézy nájde uplatnenie v Office aplikáciách. TTS systémová štruktúra. Vstupom je čistý text, e-mail, článok alebo príkazy, alebo otagovaný označený text, napríklad HTML so značkami pre TTS systém. Textová analýza sa snaží porozumieť textu a vložiť doň semantické významové značky. Fonetická analýza konvertuje text do postupnosti forém. Prozodická analýza pripravá informácie o prozódiu do reťazca foném, melódia, akcent, pauzy, tempo. Blok rečovej syntézy generuje rečový signál z daného reťazca, foném alebo iných jednotiek a prozodické informácie. Čo je to text analýzis? Je potrebná pre veľké dokumenty, pre porozumenie častí dokumentov, kapitoly, paragrafy, tabulky. Rozdelenie na vety, spracovanie textu sa vykonáva po vetách. Výstupom by mali byť text v podobe otagovaných viet. Pracuje s pravidlami. Text analýzis, normalizácia textu. Je dôležitá, každý TTS systém by ju mal mať. Jej úlohou je náhrada nerečových tokenov ich textovým predpisom. Ide o čísla, dátumy, časy, skratky, symboly a podobne. Niekedy je potrebné použiť hláskovanie, spelling. Je potrebné implementovať pravidlá pre skloňovanie v slovenčine, výstupom by mali byť text bez špeciálnych symbolov. Pracuje s pravidlami. Text analýzis, lingvistická analýza. Syntaktický a semantický pásik textu, delenie vied na odseky, hlavná vedľajšia veta, učenie typu slova, vzoru, pádu, rodu, detekcia významu slov, zdôraznenia priamej reči, generuje informáciu na prozodickú analýzu, zlé pochopenie textu, nesprávna prozódia, prízvuk, výstupom bude znieť neprirodzene, respektíve zlá prozódia môže zmeniť význam textu. Výstupom môže byť čistý text so značenou semantickou informáciou. Syntéza reči, odstráňovanie homografu. Je to napríklad, keď máme kohútik a kohútik, môže to mať dva rôzne významy, ako je napríklad zviera alebo vec. Toto by mal tento systém vedieť rozoznať a mal by tomu dať správnu výslovnosť, dĺžku s rovnakou textovou reprezentáciou. Rozhodnutie o tom, ktorá výslovnosť sa má použiť, vyplýva z analýzy tohto textu. Syntéza reči, morfologická analýza, dekompozícia slova na predklonu, základ slova a príklonu. Pracuje s informáciami z bloku textovej analýzy, s pravidlami a slovníkmi. Syntéza reči,
konverzia písmen na zvuky, konvertujú sa písmená grafémy na zvuky, fonémy, fonetická transformácia. Fonémy sú jednotky na reprezentáciu hovorenej reči, pracuje s transkripciami a slovníkmi výslovností. Proces rečovej syntézy, výber jednotiek, zabezpečujú výber najlepších jednotiek, foném, difón, jednotiek s variabilnou dĺžkou. Snaha je o minimalizovanie počtu zaťazení, ak je to možné, volí sa výber jednotiek s variabilnou dĺžkou. Snaha vybrať čo najlepšiu jednotku vzhľadom na dané požiadavky a okolité jednotky. Pracuje s indexom rečovej databázy, rýchle hľadanie. Kvalita produkovanej reči závisí od počtu zaťazení. Problémy s artikulačnými javmi medzi fonémami. Väčší slovník znamená viacej jednotiek, menšie jednotky. Tu som si pripravil zvukovú ukážku. Samozrejme, že tie anglické čítače textov sú na tom oveľa lepšie, ale tak som vybral ten, ktorý dokáže slovenčinu. Znie to trošku divno. Rastliny rajčiaka jedlého sú jednoročné, dvojročné a v zriedkavých prípadoch trvalé rastliny, ktoré najskôr vyrastajú rovno zo zeme, v neskoršom štádiu vývoja však majú sklon k plazivosti. Jednotlivé stonky tejto rastliny môžu dosahovať dĺžku až 4 metre. Ako sme počuli, nebolo to až také dokonalé, ten slovenský systém oproti tým anglickým, niektoré tie zvuky tam neboli také, ako by mali byť. To je všetko, ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem aj ja.